Ale poviem vám jednu vec teraz, čo vám nikto verejne na Slovensku nepovedal, ani vám nikto nikdy nepovie. Hej. Treba sa zamyslieť. Hej. A tí na východnom Slovensku vás pozdravujem. Treba sa zamyslieť nad tým. Hej. Lebo my sa tu bavíme o Ukrajincoch, hej. Ako keby sme sa bavili o Čechoch. Hej. Alebo o Maďaroch, alebo o Rakúšanoch. Zamyslite sa nad charakterovými vlastnosťami Ukrajincov. Ako národa. Ako jednotlivých osôb. Prečo sú ochotní tieto veci urobiť? Prečo sú schopní tieto veci urobiť? Bez ohľadu na to, že im to môže uškodiť v budúcnosti. Alebo môže. Jediný na svete, kto chápe a vie, čo zač sú Ukrajinci, sú Rusi. A Rusi sa s nimi bavia presne tou rečou, ktorej Ukrajinci rozumejú. Ukrajinci nerozumejú tomu, že ty si im pomohol, keď boli v prdeli Timošenkovej sa a potom to zastavila a reverzné toky plynu a kdejaké sračky a elektriku a neviem čo a techniku a všetko sme im dali. Ukrajinci sa na to pozerá, že to je iba tvoja slabosť. Že on príde, zakričí a dajte mi a ty mu musíš dať. A keď mu dáš, tak príde zase a zase bude kričať, zase bude chcieť. Vy sa zamyslite nad tým, jediní Rusi chápu, čo zač Ukrajinci sú a rozprávajú sa s nimi presne tou rečou, ktorej Ukrajinci rozumejú. Ničomu inému Ukrajinci nerozumejú. Taká je realita. Ty môžeš byť najlepší partner, môžeš im neviem ako pomôcť, hej, furt sa na teba bude pozerať ako na slabocha. Jediný, kto má rešpekt na Ukrajine sú Rusi. Lebo rozprávajú rečou, ktorej Ukrajinci rozumejú. Hej. Bohužiaľ je to tak. Bohužiaľ ten národ je taký bol vždy. Hej. A nemôžete sa s nimi baviť, ako sa bavíte s Čechmi alebo s Rakúšanmi. Proste nemôžete sa s nimi tak baviť, lebo zle dopadneš. Jediný rešpekt, kto má na Ukrajine, je Rus. Alebo Rus hovorí ich rečou. A teraz nemyslím ani ukrajinčinu, ani ruštinu. Hej. Proste takáto je realita. A môžeme si to nahovárať, koľko chceme, koľko sme im pomohli a čo. On v tejto chvíli, hej, tento predstaviteľ menšinového etnika, rozumieš, si povie, však Európska únia za mnou stojí, hej, a to je jedno, a mne je to jedno, ja si fetnem si dve, hej, žena si pôjde kúpiť zase za ďalšie auto a všetci budeme happy. A rozumiete, že to je správanie sa arméne mafiánov, rozumiete, že títo ľudia nie sú schopní konštruktívneho nejakého dialógu, alebo proste nie sú schopní si priznať vlastné chyby, všetko, čo oni robia, je najlepšie, lebo on to tak vidí, lebo on to v tejto chvíli. Ja teraz potrebujem peniaze. Čo, idem srať do nejakej bielej porcelánovej, my si sa zbláznili, ak chcem srať do zlatého, tak ide srať do zlatého. Toto sú Ukrajinci. A čím skôr to pochopíme a čím skôr to pochopí Robert Fico, tým bude lepšie. Tým bude menej škôd na Slovensku. Takáto je realita. Toto sú takto charakterní ľudia. Rozmýšľajú úplne inak ako my. Nemôžeš sa s nimi baviť až s Čechmi alebo s Poliakmi. No nemôžeš.